posledná vec, voňavky. Tie lacné šunty si radšej odložte, aby ste ich raz ukázali vnúčatám a na nás použite niečo fajnovejšie. Šibák je tiež nenahraditeľný, no pozor na veľkosť. Malým prútikom neohúrite a drúkom cez pol izby už vôbec nie. Takže zlatá stredná cesta. O materiále už ani nehovorím, aby vám náhodou neostal efektne visieť už po prvej návšteve. Oblievať prosím zásadne čistou vodou z vodovodu, žiadne lepkavé, farbiace a kontaminované výmysly. Pripraviť si treba aj vhodné oblečenie. Buď vsaďte na decentnú košelu, alebo pre rázovitejšie povahy je dovolená aj vyšívaná košuľa. Prichádzame slušne, nevykrikujeme už na schodisku, nemusia všetci susedia vedieť, že už idete. Dotyčnej slečne aspoň nepokazíte prekvapenie. A tu presne vidíme, aký nepraktický môže byť príliš veľký šibák. Nie agresívne, nie príliš šuhajkovsky, nie príliš hanblivo a ustráchane, už vôbec nie psychopaticky, nie príliš mechanicky, nehrajte sa na Ramba, nie ako predavač teleshoppingu, nie ako lámať ženských srdc, nie ako opitý hipster a nie ignorantský knihomor. Tu sa prejaví nesprávny výber korbáča. Pri voňavke dodržiavame pravidlo jedna osoba, jedno stretnutie a nie do očí. A pri oblievaní pozor, aby dotyčnej nepretiekol pohár trpezlivosti. Tak 2-3 deci budú stačiť. Pri šíbaní sa správajte tak, aby ste nevinnej žene nespôsobili traumu a neocitli sa vo večerných televíznych novinách. Dať si jedného panáka, teda ak vám ho ponúknú, je v poriadku. Druhý je už na pováženie. A tretí neprípustný. Musíte sa predsa nejako dotackať aj k ostatným návštevám. Odmeny si zásadne nepýtajte. Slušne počkajte, kým vám niečo ponúknú. A nebuďte hamižní.